Prevádzka materských i základných škôl na území celého Slovenska bola prerušená ešte 16. marca. Od tohto dňa sa školské brány zatvorili a deti sa museli vzdelávať za pomoci svojich učiteľov dištančnou formou. My sme začínali s dištančným vzdelávaním. Vlastne sme vzdelávali cez portály školské EduPage a Bezkriedy. Potom sme začali vyučovať online cez Office 365 a cez Zoom. Myslím, že to bolo dosť náročné, hlavne pre tých, čo máme doma aj rodiny, svoje deti, takže to bolo náročné učiť z domu. Chodili sme von, učili sme sa, mali sme online hodiny. Musel som sa učiť, ale bolo to hrozné. No, bolo to hrozné preto, pretože už som chcel byť v škole. Toto prianie väčšiny žiakov sa napokon naplnilo a od 1. júna opäť začal pravý školský zhon. Ale za sprísnených podmienok, ktoré určilo ministerstvo školstva, to znamená, že v základnej škole fungovala prevádzka len pre žiakov 0. až 5. ročníka. Pričom prioritne sa umožnila najmä rodičom detí podľa kritérií, ktoré stanovilo ministerstvo školstva. Boli tam obmedzenia aj pokiaľ ide o počet detí. Pre materskú školu bol najvyšší počet detí v jednej skupine 15, pre základnú školu najvyšší počet žiakov 20. Školy si pripravili program formou tzv. Blokového vyučovania. Teraz v podstate prechádzame na opakovanie učiva, čiže spolu si všetko precvičujeme, preverujeme aj vedomosti, ktoré deti získali počas distančného vzdelávania, ale v podstate je to takou formou, tou opakovacou, dávame len body, po prípade počet percent, takže deti sa nemusia obávať. Chýbala mi pani učiteľka, kamarádi. Tešil som sa, ale už je to dobre, už som v škole. Chýbali mi všetci. 15. júna vstúpila do platnosti aj druhá fáza uvoľňovania opatrení v školských zariadeniach. Tá sa líšila od tej prvej fázy z 1. júna tým, že sa zrušilo to obmedzenie počtu žiakov v skupinách plus upravili sa niektoré podmienky smerom k väčšiemu uvoľneniu. Tým sa školy viac menej v 0. až 5. ročníku vrátili do pôvodného režimu. Znamenalo to pre základné školy, že počty žiakov viac menej zostali pôvodné, ako boli 1. júna. V materskej škole sa zvýšil počet záujemcov o prevádzku, pribudlo cirka 80 detí. V súčasnosti sa čaká aj na rozhodnutie ministra školstva, ktoré sa týka otvorenia tried aj pre žiakov 6. až 9. ročníka. Tam sa momentálne v základných školách robí prieskum záujmu rodičov. Dnes by mali už základné školy vedieť, aký je záujem, plus zároveň zistujú aj záujem o tzv. Letnú školu, ktorú ministerstvo školstva umožňuje vytvoriť v priebehu posledných 3 týždňov augusta. Má ísť o takú kombináciu vzdelávacích aktivít, voľnočasových aktivít, projektového vzdelávania a podobne. Školské zariadenia v našom meste sa teda už pomaly dostávajú do starých zabehnutých koľají a či sa novomestské deti budú vzdelávať aj v letnej škole, ukážu najbližšie dni. David Cvitač, Televízia Pohoda.